Keď sme pri Japoncoch, tak musím povedať, jeden slovenský učiteľ, sú asi traja Japončiny, dostal od nejakého podniku prosto ponuku, aby učil mladého Japonca, nejakého experta, po slovensky. Tak prijal tento kšeft, no a ten Japonec k nemu chodil na lekcie asi 3 mesiace a po tých 3 mesiacoch mu hovorí ten učiteľ slovenčiny, že no a teraz si kúpite nejaké noviny, prečítate si nejaký krátky článok a na budúce sa o tom porozprávame. Rozumiete? Áno, povedal Japonec. A keď prišiel na tú ďalšiu lekciu, tak ten učiteľ, noviny ste si kúpili? Áno. Áno. A článok ste si prečítali? Áno. A rozumeli ste mu? Nie. Nie? Nie. Vôbec nie. Aké noviny ste si kúpili? Ujso.